živie. Ale čo budete môcť spraviť určite v svojom živote? Budete si môcť zvoliť, pokiaľ nebude nezamestnanosť 20%, alebo si určite budete môcť vybrať určitý typ práce, určitý typ, hlavne typ spoločnosti, za ktoré pôjdete pracovať. A veľmi sa dobre pozerajte na to, aká tá spoločnosť má hodnoty, ako sú tam postavené hodnoty. Ja som mal možnosť zistiť firemnú kultúru jednej banky a tam to fungovalo skutočne takým princípom, že kvázi šéf prišiel k podriadenému. Viete, keď si zoberiem pištol do ruky a dám tú kolegyni takto pištol v hlave a poviem jej, buď to spravíš, alebo ešte jasne, že to spraví. Ak si ho zavolá šéf a povie, okamžite to spravíš, alebo vyletíš 50% platu dole, to sú systémy riadenia niektorých spoločností, ktoré u nás sú. To je jeden systém. Druhý systém je taký, že sa postavíte a poviete, viete čo, keď to spolu dokážeme, keď toto vymyslíme, toľkým a toľkým ľuďom budeme môcť poskytnúť službu, to a to sa stane a takto to pôjde. Vy budete mať nedlho v rukách to rozhodovanie, kde tam tú prihlášku a keď vás zoberú, či tam pôjdem alebo nie. Pokúste sa nasať z tých firiem, porozprávať sa s ľuďmi, aká je tam atmosféra. Chodí takto šéf. Keby som karanténom, keby som takto zamračený chodil 3 dní po firme našej, že by som stále chodil, celá firma sa bude máštiť. Vážne sa bude máštiť, pretože tá energia príde z hora, tak nikto nebude vedieť, čo spravil zle, prečo sa mračím. Každý sa začne báť, že čo, ako, som už predstavím tú prácu mám ešte aj hypotéku, ktorú som mu splácať a tak ďalej, nechcem mu tú prácu prísť. Preto je veľmi dôležité, keď budete rozhodovať sa, do ktorej firmy budete, ako to tam bude a či majú správne postavené hodnoty.